Programy pre správu, kontrolu a zabezpečenie sú neoddeliteľnou súčasťou kvalitného vzdelávacieho procesu. V súčasnej dobe sa veľmi rýchlym tempom zvyšuje množstvo počítačov v školách, vzdelávacích organizáciách. S týmto nárastom sa pochopiteľne zvyšuje náročnosť na údržbu a stálosť takýchto počítačových prostredí. Počítače sú pred nepretržitým útokom hackerov, pred vírusmi. IT správcovia robia všetko preto, aby túto vojnu vyhrali. V tomto videu sa chcem zamerať na ochranu Pharonix. Viacvrstvová ochrana chráni váš počítač 3 silnými vrstvami. Prvá vrstva je Pharonix Antiwire, ktorý zastaví vírusy, červy a trojské kone. Pokiaľ by sa niektorým podarilo prekonať túto prekážku, je tu druhá vrstva Pharonix Anti-Executable, ktorý umožní spustiť iba schválené programy a všetko ostatné vyhodnotí ako cielené útoky hrozby typu Zero Day a zmutované vírusy. Tento program povolí alebo zakáže vami definované programy a aplikácie. Neumožní nainštalovanie aplikácie bez znalosti hesla. Akékoľvek iné programy, či už neželané, nelicencované alebo jednoducho nepotrebné, zostanú zablokované. Správa nastavení a aktualizácií pre všetky pracovné stanice je z hlavného počítača. Inštalácia, údržba a ovládanie programu je nenáročné. Pharonix Anti-Executable zachováva integritu celého systému. V prípade, ak by sa podarilo škodlivému softvéru prejsť cez prvé dve vrstvy, je tu tretia vrstva Pharonix Deep Freeze. Je to v podstate výkonné tlačidlo reset. Stačí stlačiť a Deep Freeze zničí všetky zlé infiltrácie a obnoví počítač späť k normálnemu priebehu do niekoľkých sekúnd. Deep Freeze zabezpečí absolútnu stálosť pracovného prostredia. Ako vyučujúci využíva moderné metódy vzdelávania, ku ktorým bezprostredne patrí aj práca s počítačom. Na našej škole máme IT správcu, ktorý v prípade potreby zasiahne a daný problém odstráni. No veľa škôl túto výhodu nemá a investujú nemalé financie do externých pracovníkov, ktorí spravujú a robia údržbu celej siete. V prípade problémov na sieti alebo v konkrétnom počítači potom prejde isté časové obdobie, kedy sa daný problém odstráni. Doposiaľ boli v školách počítače presne nakonfigurované a správca jasne zadefinoval, čo sa smie inštalovať a aké zmeny sa môžu povoliť. Často to bolo pre učiteľa obmedzením, v prípade potreby, ak bolo potrebné niečo doinštalovať, zmeniť, upraviť v priebehu vyučovania, nastávali isté komplikácie. Preto vidím veľkú výhodu práve v programe Deep Freeze. Tento program kompletne chráni váš počítač a zachováva všetky vami nakonfigurované nastavenia v počítači. Program Deep Freeze učiteľom a žiakom rozväzuje ruky a umožní robiť zmeny, poprípade doinštalovať program, ktorý práve potrebujú na hodine. Nezáleží, aké zmeny užívateľ urobí. Jednoduchým reštartovaním počítača vrátime všetky zmeny do pôvodného nastavenia počítača. Toto je umožnené vďaka vytvorenému virtuálnemu disku pre ukladanie súborov a dát. Tento program je určený do počítačových multimediálnych učební, ale aj knižníc, internetových kaviarní, skrátka všade tam, kde sa nachádza viacej počítačov. Správcom týchto učební sa takto zjednoduší starostlivosť o učebňu. Deep Freeze Enterprise je z môjho pohľadu ako IT správcu výhodný software a je neoddeliteľnou súčasťou vzdelávacieho procesu. Na škole máme viac ako 84 počítačov, nemám o prácu a neustálu konfiguráciu počítačov núdzu. Využíval som rôzne alternatívne programy na uľahčenie tejto práce. Konkrétny program Deep Freeze ma zaujal svojim intuitívnym a nenáročným ovládaním. Jeho jednoduchosť, no zároveň funkčnosť a viac účelovosť zabezpečili mojej práci menej stresu a samozrejme viac pohody. Samotná správa IT siete je prehľadnejšia a omnoho efektívnejšia. Mám podrobný prehľad o každom počítači na škole a jeho momentálnom stave. Po reštarte počítača je na 80% po väčšine prípadov všetko v zábehu skrz moje vopred zadefinované konfiguračné nastavenia. Ak by sme to mali zhrnúť, Deep Freeze zabezpečuje 100% funkcionalitu pracovnej stanice, obnovenie operačného systému do pôvodného stavu po reštarte pracovnej stanice,
Vytvorenie virtuálneho disku pre ukladanie súborov a dát. Prostredníctvom panela nástrojov môžu prostredníctvom LAN, WAN alebo internetu užívateľia inštalovať, spravovať alebo monitorovať zabezpečenie systému. Správu nastavení a aktualizácie pre všetky pracovné stanice je možné uskutočniť z hlavného počítača. Na školách a všade tam, kde sa rozhodnete pre program DeepFreeze, ušetríte čas a peniaze za drahý a často zdĺhavý programový servis, čo som sa snažil poukázať aj v tejto časti videa. Požiadavky na údržbu počítačov sa znížia o 63%. Do komplexného riešenia pre správu učební môžeme v závere zaradiť aj program PowerSave, ktorý používa inteligentné energetické spracovanie počítačov práve v tom čase, kedy je to potrebné. PowerSave môže poskytnúť školám, organizáciám a firmám skutočnú finančnú a energetickú úsporu v každom počítači, ako aj v celom pracovnom prostredí. Automatické šetrenie energie je na základe vyťaženosti počítača a harddisku. PowerSave vytvára reporty o úsporách energie. Ušetrí 38 eur na jeden počítač. Zredukuje 70% spotreby elektrickej energie ročne. Tým pádom návratnosť programu je 6 až 8 mesiacov. Nešetrí len vaše financie, ale aj globálny problém, a to energetickú úsporu našej Zeme. Programy DeepFreeze, Executable a PowerSave správcom učební IT učiteľom zjednodušia starostlivosť o spomínané pracovné prostredie a užívateľom zabezpečia stálosť a funkčnosť. Verím, že toto video bolo následnou ukážkou, ako program DeepFreeze, Executable a PowerSave správcom učební IT učiteľom zjednodušia starostlivosť o spomínané pracovné prostredie a užívateľom zabezpečia stálosť a funkčnosť. Ušetrí sa tak čas a peniaze za váš drahý softvérový servis.